Aj posledný tohtoročný magazín Wave je naplnený všetkým podstatným o klubovej scéne. Nové číslo prináša rozhovory s Dimitri Vegas a Like Mike, Artim, Manuel de la Marem, Pixim a ďalšími. Ako hodnotia slovenský DJ rok 2012, ako aj názory na súčasné hudobné trendy, nechýba ani zo pár technických noviniek, ako aj stručné porovnanie softverov na tvorbu hudby. Pravidelnú CD prílohu tentoraz v breakbeatovom rytme má na svedomí DJ Macho. Magazín Wave hľadaj v stánkoch a partnerských shopoch po celom Slovensku.